Ľudstvo v minulosti trpelo na epidémie rôznych veľkostí a rôznych stupňov závažnosti. Človeka postihla neznáma choroba, ktorá sa prejavovala vysokou horúčkou a začala pustošiť aj celé impéria. Vtedy nedokázali pred strašnou chorobou ochrániť ani obrovské múry a ani bohatstvo, ktorým ľudia disponovali. Neznáma choroba dokázala zabiť muža v priebehu niekoľkých dní. Šírila sa mestami, dedinami a iba v Európe jej padla za obeť 1/3 populácie. V veľkých ríšach sa stávalo, že zahynulo aj 10 000 ľudí za deň. Opustené ulice veľkolepých miest boli zrazu preplnené hnijúcimi mŕtvolami. Tejto pohrome začali hovoriť pestus, no však zapísal sa aj pod iným názvom – Čierna smrť. Vítajte priatelia, v dnešnom videu sa ponoríme do fascinujúcej histórie nášho krásneho mesta Banskej Bystrice. Dnes sa pozrieme na obdobie, keď na toto mesto padla temná, tienistá hmla morovej epidémie v časoch 17. a 18. storočia. Poďte so mnou do minulosti. Možno ste nevedeli, ale spredčia 17. storočia sa Banskobystričania morovej epidémii dokázali vo väčšine ničích vln vyhnúť a vzdorovať. Vďaka verejnej hygiene, čisteniu ulic, kúpelom, funkčnému vodovodu, kanalizácii, špitálu a kostolu svätej Alžbety v Dolnej ulici. Choroby ako syfilis, tyfus, anglická horúčka nás tiež neobchádzali, ale na rozdiel od čiernej smrti mali zväčša len krátke trvanie. Štát v tomto období nejako výrazne proti epidémiám nebojoval. Mestá boli odkázané sami na seba a preto príchodom moru v roku 1601 do Banskej Bystrice obyvatelia zažívali najhoršie časy ich pobytu. Boli zavedené karanténne pravidlá v podobe zákazu vstupu a výstupu z mesta. Napriek tomu za ten rok zahynulo až 1390 obyvateľov, približne polovica obyvateľstva. Takto sa striedali intenzívne a menej intenzívne morové vlny až do roku 1679, kedy v najhorších prípadoch denne dokázalo skonať až 50 ľudí. Kvôli apatii, strachu príbuzných a množstvu tiel sa telá pochovávali do spoločného hrobu na cintorín na začiatku Hornej ulice. Možno tušíte o tom, že domy, v ktorých niekto ochorel, boli označené krédou bielým krížikom na dverách a dom bol uvedený do presnej karantény, zabarikádovaním východov, aby sa zabránilo šíreniu. Hrdinské príbehy minulosti. Problém spočíval v tom, že v meste bolo veľmi málo lekárov a zostali len ranhojči. Špitály sa zaplnili a nákaza sa rýchlo šírila. Šlachta, bohatí a aj lekári sa riadili latinským heslom. Cito longe fugias, latere deas. V preklade utekajte rýchlo a ďaleko, vráťte sa neskôr. Listuje to najúčinnejší stredoveký spôsob ochrany proti moru. Utekom na vidiek, kde sa snažili toto obdobie prečkať. Ľudia v meste vyhľadávali na pomoc pozostalých ranhojčov a prekvapil aj kata, o ktorom ste pravdepodobne asi nevedeli, že okrem popravy dokázal liečiť aj ponapravlením kostí v tele. Jeho dom sa nachádzal za hradbami mesta, kde liečil aj svojich pacientov. Ranhojči, ktorí liečili ľud na základe skúseností, nosili známe masky morového doktora, ktorými si chránili oči, ktoré považovali za najviac zraniteľné. A do vtáčieho zobáka si dávali rôzne bylinky, aby vyčistili infikovaný vzduch.
Ich práca bola zrátavať domy s nakazenými a za príplatok liečili púšťaním žilov, čistením plusgierov, vydymovávaním domácnosti a útechov. Musíme však pochopiť, že aj napriek vynaloženej snahe ľudia boli v minulosti voči pandémiám a epidémiám prakticky bezmocní. Vedecké poznanie a znalosti prírodných látok a receptúr jednoducho nestačí na potlačenie takéhoto silného protivníka, ako bol mor. Inovácie a pokrok. Vstupom do 18. storočia rozbitá unavená Bystrica sa dávala dokopy po morovom masakre spred 20 rokov. Počas koncov Turkuliho a začiatkom Rákociho povstania proti Habsburgovcom sa chýril opätovný náraz morovej epidémie. Ale vďaka novému mestskému lekárovi Karlovi Ottovi Müllerovi, profesionálnemu Rákociho-dvornému a hlavnému lekárovi vo Zvolenskej a Turčianskej župe, mesto nebolo až tak stratené. Zaviedol pravidelné návštevy obcí v celej župe dvakrát do roka. Boli zriadené prísnejšie opatrenia ako vyháňanie žobrákov za brány mesta, stráženie brán, za ktoré bol zákaz vstúpiť a vystúpiť, s výnimkami prísnou hygienickou kontrolou. Obmedzovanie pohybu na verejnosti, vrátanie omší, ktoré sa konali len na čerstvom vzduchu a vydymovávaním ovzdušia. Neskôršie postavenie šibeníc na výstrahu tým, ktorí sa aj tak chceli prešmyknúť cez mestské hradby. So štátom prispel na zriadenie 4 charanténnych centier. Prvá sa nachádzala v Medenom Hámri, druhá za tokom Hrona v Majeri, tretia v opustenom kašteli v Radvanskej Kráľovej a štvrtá v Komorských Hrabliach, o ktorých mi schválne skúsi napísať do komentárov, kde si myslíte, že sa nachádzali. Tieto liečebne boli izolované a rozdelené na miestnosti pre dva typy chorých. S plúcnymi, výrozou zo zápalu plúc a bubonickými, zápalenými lymfatickými cestami po uhryznutí blchov. Müller napísal príručku o hygienických zásadách, v ktorých sa písalo o čistote, odpočinku, diete, saunovaniu, domácich receptoch a dobre vyvetranom obydlí. No možno ste ani nevedeli, že vtedajší lekári vôbec ani netušili, ako sa choroba šíri. A mali predstavu o tom, že je to spôsobené znečisteným ovzduším, miazmou. No však uhryznutie bochov nakazenou baktériou Yersinia pestis zo srsti hlodavcov a iných živočíchov nebolo vôbec podozrievané. Müller v roku 1713 odkúpil lekáren za 3320 zlatých. V dnešnej dobe v prepočte okolo 450 000 eur, ktorá sa nachádzala pri mestskej strážnej veži v Kammerhofe. Vo svojom laboratóriu sa snažil prísť na to, ako šíreniu moru zabrániť tým, že zavádzal a pripravoval nové liečiva. Na vlastné náklady z budovy spravil prvú súkromnú lekárskú školu svojho druhu v Uhorsku. Pre budúcich lekárnikov, kde študoval aj Matej Bel. Fungovala aj ako obchod so zdravotníckym materiálom, koreninami, farbou, drobným tovarom a tabakom. Za jeho zásluhy bol prezývaný uhorským Hippokratesom. Po povýšení do šlachtického stavu a občanmi Banskej Bystrice viackrát zvolení za rechtára mesta. Vďaka týmto opatreniam bolo mesto poslednýkrát zasiahnuté v roku 1719 s úmrtiami 1392 ľudí. Po tejto poslednej vlne sa už mor nedokázal vrátiť dostatočne silný na to, aby rozpútal závažnú epidémiu v Banskej Bystrici. Bystricu morili skôr iné nadchádzajúce choroby, ako bola cholera a brušný tyfus. Dnes môžeme vidieť stopy v minulosti v pamiatkách, ako je 13-metrový Mariánsky stĺp, ktorý ľudia zvyknú prezývať aj ako morový stĺp. Postavili ho v roku 1719 ako vďaku Panne Márii za ochranu počas krutej epidémie. Na mieste stál až do doby socializmu, keď mal prísť do Banskej Bystrice sovietský politik Nikita Chruščov na výročie SMP. Stĺp však nesedel predstavovanej ideológii a preto bol presunutý neďaleko od miesta, pri tržnici za Mestský hrad. Na svoje miesto sa vrátil až po nežnej revolúcii a nástupom biskupa Rudolfa Baláža.
Historickou pamiatkou, ako už možno viete, je Kalvária na Urpíne. V roku 1689 prišli v Banskej Bystrici pátrej z rehole spoločnosti Ježišovej, ktoré sa výrazne pričiní o obrodenie katolíckej viery na tomto území. V roku 1712 boli postavené železné kríže na ochranu mesta. Štát prispel na výstavbu 20 000 stiehal a v roku 1713 bola stavba dokončená, ako poďakovanie Bohu za to, že prežili epidémiu. Bola vysadená aj lipová alej, ktorá po požiari bola po druhýkrát vysadená v roku 1731. Najnovšou modernizáciou kostola je pridaný zvon v roku 2008. Európsku spoločnosť, ktorá bola na vrchole, zdevastovala čierna smrť. Za roky epidémie sa jej populácia preriedila o 1/3. Stredoveká spoločnosť na pokraji priepasti a zúfalstva sa dokázala pozviechať. Hoci mor zmenil tvár západného sveta, spustošil Európu a zviedol s ľudstvom nie jeden boj. Nakoniec túto vojnu prehral. Ľudský druh vydržal a prežil. A na záver sa možno skúsme zamyslieť. Myslíte si, že aj súčasná pandémia zmenila svet nejakým zásadným spôsobom? Napíšte v čom. Som zvedavý na vaše postrehy. Dúfam, že sa vám tento pohľad do minulosti nášho mesta páčil a priniesol vám poznatky a porozumenie. Nezabudnite nechať like a komentár. Pripojte sa do diskusie. Ďakujem vám za sledovanie. Majte sa pekne.